Pred rokom 1989 sme žili v dvojakej ideológii. Deti sa v škole museli učiť marxisticko-leninskú ideológiu, ale doma im rodičia museli hovoriť niečo iné. Ak však deti neboli dostatočne opatrné a v škole sa predriekli, potom boli rodičia za to perzekvovaní. A mnohí dosť vážne. Dnes ku nám prichádza akási nová ideológia. Štát akoby najlepšie vedel, čo sa majú deti vzdelávať v oblasti pochopenia sexuálnych vecí alebo dokonca vlastnej intimity. A nie je to len v školách. Takéto veci sa na nás valia dokonca už aj z večerníčka. Možno je to zvláštne, čo hovorím, ale toto je záber z večerníčka. Podľa mňa je to otrasné. Chceme aj my takýto na Slovensku? Ja si myslím, že ho nepotrebujeme. Avšak pri takýchto nechutných večerníčkoch to nekončí. Zo zahraničia, z USA a z Nemecka poznáme prípady, kedy boli rodičia perzekvovaní za to, že mali výhrady voči tomu, čo sa ich vlastné deti učia na sexuálnej výchove v školách. A tieto perzekúcie boli úplne konkrétne. Či už to boli finančné pokuty, alebo postihnutie na odňatie slobody na nejaký čas. Ja myslím, že to nie je niečo, čo by sme tu na Slovensku naozaj chceli. Na týchto hodinách sa jedná o edukáciu, kde sa deti vzdelávajú v témach a oblastiach, ako je príklad navliekanie kondómu na penis, alebo ako sa rozvíjať v masturbácii, ktorá je podsúvaná deťom ako niečo veľmi prospešné. A takáto výchova prebieha už od materských škôlok. Ako sa vôbec dostala takáto agresívna sexuálna výchova do škôl? Výskum Alfreda Kinseyho tvrdí, že dieťa je sexuálna bytosť už od narodenia. Záverečná odborná správa nesie názov Sexuálne správanie muža a pochádza z roku 1948. Z nej sa vychádza pri tvorbe súčasnej sexuálnej výchovy. Mimo iné obsahuje tabulku číslo 34. V nej ide o prehľad počtu orgazmov skúmaných chlapcov vo veku od 5 mesiacov do 14 rokov v rôznych časových intervaloch. Ako získali tieto údaje? Jednoducho, sexuálne stimulovali malých chlapcov, aby mohli mať orgazmus. V rámci tohto výskumu zneužili 300 detí. Ďalšie údaje pochádzajú z denníka pedofila a tiež z rozhovorov s pedofilmi, ktorým autor slúbil anonymitu ako odplatu za robenie výskumu. Namiesto toho, aby vinníci boli potrestaní, sú nám výsledky tohto chorého výskumu vnucované ako tá správna sexuálna výchova. Tomuto musíme povedať jasné nie. Nemôžeme predsa dovoliť, aby naše deti boli takto hrubo okrádané o svoje detstvo a o svoju nevinnosť. Ako pedagógovia, ako politici, ako zdraví občania musíme povedať takéto veci nie a máme povinnosť naše deti chrániť. Rodičia musia mať právo reálne ovplyvňovať sexuálnu výchovu svojich detí na školách a hovoriť do toho, akým spôsobom sú deti v tejto oblasti vychovávané. Je to nescudziteľné právo rodičov na výchovu svojich detí a toto musí byť rešpektované. Rodičia, toto základné právo si nenechajme vziať.